Po 4 dni znela areálom holíckého zámku hudba a spev a jeho priestory sa zahalili do sviatočnej atmosféry. Pod názvom Zámocké Vianoce 2016 pripravilo mesto Holíč v predvianočnom týždni program plný kultúrno-spoločenských podujatí. Na rozdiel od predošlých rokov sa poprvýkrát uskutočnili v areáli zámku. Musím priznať, že tomu predchádzala dosť veľká diskusia medzi nami, čo teda sa tomu venujeme na meste. Samozrejme, sú názory aj také, námestie mieru bola dlhoročná tradícia, ale takisto Holický zámok dostáva novú podobu. Máme tu veľmi veľa už zrekonštruovaných priestorov, krásne zrekonštruované bastióny, je to nádherný areál, skutočne pekný areál, ktorý je navyše pokojný, tichý, kľudný, oproti tomu námestiu, ktoré je samozrejme tiež patrí k dominante Holíča, ale musíme si priznať, že tá hlavná cesta, ktorá popri námestí vedie, spôsobuje dosť výrazný ruch, ktorý potom k týmto kultúrnym podujatiam až tak celkom nie je vhodný. Takže povedali sme si, že keď je ten zámok, keď sme do ňoho v podstate toľko investovali, keď sa snažíme mu dať život, tak je potrebné to urobiť aj na tie Vianoce. Doteraz sme zámok využívali viac menej len v tej hlavnej sezóne turistickej, čiže leto, jeseň, jar, ale treba to už začať riešiť aj cez tú zimu, pretože aj tabačiareň, vinareň a tak ďalej, všetko sú to priestory, kde máme k dispozícii to zázemie správne, je tu teplo, je tu hygiena, všetko, čo potrebujeme, čo na tom námestí je trošičku väčší problém. Z toho dôvodu sme sa rozhodli ísť sem. Ja stále som presvedčená o tom, že je to tu krásne, je tu príjemná atmosféra, zámok má svoje genius loci, ktoré mu nikto odoprieť nemôže a ja verím tomu, že sa to Holičania naučia a že sem naozaj začnú chodiť a že podporia aj tieto vianočné a zimné podujatia. Oficiálne otvorenie vianočných dní sa uskutočnilo vo štvrtok 15. decembra. Už tradične prišiel pozdraviť Holíčanov primátor Zdenko Čambal. A som presvedčený, že aj ten program, ktorý sme vám nachystali až do nedele, že bude takým dôstojným vyvrcholením toho skráteného adventu a že si ho spoločne užijeme. Takže nielen všetko dobré dnes, ale aj príjemné prežitie vianočných sviatkov. Program úvodného dňa spríjemnili vystúpenia žiakov špeciálnej základnej školy, základnej umeleckej školy a základnej školy Bernolákova. V nasledujúci podvečer rozozneli bastión pri Zámockej vinárni, žiaci základnej školy Školská a študenti obidvoch stredných odborných škôl. Sobotňajší deň patril bastión pri Zámockej vinárni vianočnej zabíjačke s predajom mesových výrobkov, ovarovej polievky a ďalších zabíjačkových špecialít. Podobne ako v predchádzajúcich dňoch ponúkli predajcovia drobný tovar, občerstvenie i teplé nápoje a nechýbal tradičný primátorský punč, ktorý mohli záujemcovia ochutnať počas celého predvianočného týždňa. K atmosfére poslednej adventnej soboty prispel folklórny súbor Valša ľudovými pesničkami a pásmami od Lucie do Vianoc a od Vianoc do Troch kráľov, ktorých priblížil naše ľudové tradície a zvyky. Kúpime aj čepicu, dáme mu ju na hlavu, až veď bude chlpatá, neče sa na strapatá. Nedeľňajšie popoludnie organizátori venovali tým najmenším. Detskí návštevníci sa spolu s maskotmi mohli zabaviť a spoločne si zašantiť pri diskotéke, zahrať sa a zasúťažiť si o sladké odmeny. Holícke vianočné dni zakončia 1. januára novoročné oslavy na zámku. O 17. hodine začína oficiálny program, ktorý vyvrcholí o 19. slávnostným ohňostrojom.